Čaute, čaute, milí diváci, zdraví vás, willkommen pri natáčaní nového let's playa z hry World of Tanks. Dneska s úplne novým tankom, historicky novým tankom, čiže špeciálny tank, Karl, pozrite sa na jeho grafiku. A to vyzerá krásne, je to elitné vozidlo jednotkové, ktoré sa dostalo. A dáme si s ním bitku. No, to je, tak grafika tohoto tanku je Minecraft grafika, ako uvidíte, keď nás to hodí do bitky. Ja neviem, či tomuto môžem vraviť tank, lebo to je dielostrelectvo, ale to sa na tank vôbec nepodobá, to je nejaké prdítko, keď budete počuť, ako to strieľa. Ja mám teraz s týmto tankom osobne druhú bitku a chcel som to natočiť a ukázať vám, čo je to za beští tento tank. Len strašne dlho sa čaká pri ňom, to je najhoršie, no. Ono, budete čakať strašne dlho. Tak okolo 40 sekúnd bude to určite. Bude málo hráčov, keď bude viacej hráčov, tak to pôjde rýchlejšie. To je blbé. Jednotiek vidíte, že je len 18 a z toho Artin je 37. Mám 24 jednotiek, keď bude okolo tých 30 jednotiek, tak už minútu čakáme. To je blbé. Zatiaľ si môžete pozrieť Karl Derostrelectvo, tu mám moje money. Mal som viacej. No konečne nás to hodilo do bitky. Takže World of Tank 8 bajtové príbehy. No. Tak toto vyzerá tá arena. Ale mám 1500 HP, 993 nábojov, 1000 som sa nedoplnil, ale tak ich neminiete všetky. Podľa toho, ako trafíte, dáte aj damage. Dakedy dáte 10 damage, dakedy dáte 300 damage. To je. Ale máte delostrelecký režim, to je výhoda. Všetko sú tu Kári. No a keď vidíte, ako to strelí, tak... Aha, vidíte, tento už strelí. No s touto artilériou sa chodí na blízko, no. To je také minigame, ako keby sa dalo povedať. Minigame. By mi to tam mohli naspotiť. A má to vôbec dosah táto Artina? Dade? Aha, ono to nemá dosah, tak... Že sa otočíme, ja som neskúšal ten dosah osobne. Nejak veľký. Už je nepriateľ spotnutý, vidíte, počuli ste ten zvuk, ale asi nebudete počuť. Aha, trafím ho? Ne. Nemám dosah na nich, svine, tak krásne by som ho zabil. Musím ísť na nich. Čeline. Dobre. 2-0 vyhrávajú. Zakempiť do kričkov. Tento čo do mňa tlačí, ten debil, strelím do ňoho. Do zadku nám ide ďalší Karl. Ďalší Karl nám to chce dať do zadku. On sa utopil. Dobre. Že je 2-2. Máme šancu na výhru. Som sa zlakol. Ja to musíme rozstrieľávať tieto somariny, aha. Iba do ňoho drgnete a vám to ubere 41 životov a nepriateľský Kár. Trafím? Netrafil som. A presnosť u tejto artilérii je hrozná. Ono to tam iba teraz doletelo asi. A tak 2 sekundy to nabíja, no. Nič proti tomuto dielu. Keď dačo je to hra World of Tanks, tak som vám nevravil. Bo ak poznáte hru World of Tanks, no tak sa vám určite zdá toto byť také čudné troška. Čakaj, kde je ten Onikár?
Dobre, zabil som, mám jeden kilík, super v tejto bitke, takže som fakt zvedavý, ako. Ale vyhrali sme, to je zásadné. A ten zvuk. Dal som celkom dobrý damage. Dal som druhý najlepší damage v týme. O jeden kilík, no ale nič nedostanete za to, ale je to zábavná bitka. Ďakujem, že ste si pozreli tento diel. Je to taká krátka bitka s týmto tankom. Karl, no, pancier skoro žiadny. No, vôbec žiadny. Tak, ďakujem, že ste si ho pozreli. Čaute na budúcom dieli.